Možností, ako predať alebo prenajať vašu nehnuteľnosť, je mnoho. My však máme potrebu poskytnúť každému zákazníkovi čo najviac. Preto vám predstavujeme jedinečnú službu Real Exclusive. Pripravíme vašu nehnuteľnosť na predaj a aj vďaka moderným technológiám posúvame predaj nehnuteľností na úplne inú úroveň. Profesionálne fotografie, video, letecké zábery či virtuálne prehliadky. Pretože emócia predáva. Ako prvý vám prinášame 360-stupňové virtuálne prehliadky každej ponúkanej nehnuteľnosti. Jedinečný zážitok vám navyše ušetrí čas a urýchli predaj. Budete tak mať dokonalú predstavu ešte pred reálnou obhliadkou, ktorá bude tak efektívnejšia. Následne vybavíme už len to najnutnejšie. Vypracujeme zmluvy a poskytneme právne a daňové poradenstvo. Cenrefin. Bývanie s ľahkosťou.